No, ale tento skok, to bolo... Ale tá baba, jak sa tam drží? Ja už idu, už idu. Tam bola nejaká havária. Určite, už dlho nejdu. Aj tá baba... To bola, kto veľmi zjebal. Á, ide Paťo, ne? Prvý, he? Patrik je druhý! Dobre! A teraz Laco, he? Aha, len vyskočí. On veľmi riskuje, ty. Lato, to dobre. Aj. Nevidím. Kde je Patrik? Pomeň. Počkaj. Kde si? Kde je už Patrik? Počkaj. Á, není Paťo. Za ním ide. Teraz Laco, ne? Hop! Drifting, všetko ide. O, zase. Ale potom nie.
Taký si asi spravil náskok. Á, už troch teraz dali dole. A tak taký štvrtý, piatý. Ja to ich predbehol. To je hamba. To je hamba, ty. Ja to psychicky nezvládam. We'll be right back.